si jogurtí. Jogurt ten je dobrý, ten je mňa. Raňajky sú dôležité jedlo dňa. Kto je veľký, máš skratní. Otvorí si jogurtí. Jogurt ten je dobrý, ten je mňa. Raňajky sú dôležité jedlo dňa. Raňajky sú dôležité jedlo dňa. Raňajky sú dôležité. Po vrecku má červené jablčko, po vrecku má. Koho rada vidím, koho rada vidím, tomu ho dám, tomu ho dám. A ja ťa, mamička, najradšej mám. A ja ťa, mamička, najradšej mám. Tebe to červené, jablčko dám, jablčko dám. Bež, pera. Viete, kto z vás ľubí špenát? Ja! Ale pravdu. Špenát je veľmi zdravý a obsahuje žľaza. No a zdravé sú aj strukoviny. Kto vie, čo sú to strukoviny? Napríklad Zelenina. malé a zelené guľočky. Určite viete, ako sa to volá. Hrášok. Predsa hrášok. A k strukovinám patrí ešte aj fazuľa a Šovica. šošovička, hrášok, fazuľka. Fazuľka! Kde ste boli, kde tá Zuzulka? Zuzulka! Bola som ja na vodičku, budem variť šošovičku. Bola som ja na vodičku, budem variť. Nenecháme dlho vychladnúť, všetko zjeme, ledva už všetko